Tak na nás balancla. Je si s Robík s nami? Máš tank? Zalaknúť sa povýšiu, to sa trafí. Pred nami. Ani kričuš. Ideš ale? Hej, joj, vy. Jebane, joj, vy. Máme tu hlm? Už som ťa opravil, takže... Chceš sa... Už to bude tak... Nešiel? Si dostal plný život? Ale zaujímavé, že pilot musí ostať. Tak to sa musí aj snažiť zachrániť. Как поняли, прием!
lebo sa nechce zamierať. Bude mať až. No spadá sa sa. Strane veľký flank spotol som. Ale ty. Chceš na toto ti ten dislike, keď to pôjdeš? Dvaja sa to postam. No. Na čo ty spod? Sať ti dobre hrá, ty tak som to dobre hráči, ako sa môžem. Hodím granát, ostane stále sa. Idem tam. Ale mám stále tiež. Čiže to druto. Tak zomri. Ešte sme im kone. Asal to bol. Так, как сажем, о? Je z mojich pohľadu. Počkaj na armu, myslím, že niekto sa ťaha. Pozrečne armu je. Противника.